V New Yorku sa hľadá vrah. Poďte sa láskavo na tento výpis. 11 diabetikov zo všetkých nahlásených nezvestných osôb behom posledných dvoch týždňov. No pozrite sa na to. Čo myslíš, že sa stalo? Neviem. Ty sám si niečo tej kočke spravil. Patríš k tým psychopatom, ktorí zabijú ženskú, potom idú na políciu a vykladajú rozprávky. Mekovský, ja vám prisahám, neviem nič o vašej mŕtvej žene v parku, iba som im chcel utiec. Muž, ktorý v tomto okamihu odhalil pravdu. Nedaj ma! Betty, nedaj ma! Učuješ! Sanitka, ktorá unáša New Yorkčanov, ktorých už nikto ani nevidí, ani o nich nepočuje. Milosrdný dopravný prostriedok, ktorý je v skutočnosti vražedným nástrojom. Čo je s vami? Pokiaľ našla tú sanitku, je fakt v prúsere! Hej, čo to robíte? Môžem tam byť za 6 minút. Tak tam zostaň, nikam už nechoď. Sandy, vyskoč! Eric Roberts, James Earl Jones, The Ambulance od spoločnosti Intersonic.